Nech sa páči, vážení zákazníci, ak ste nakúpili medzi 9 a 11 hodinou, môžete získať nákup úplne gratis. Stačí, ak si nastavíte iba s vašimi brúčkami a môžete získať nákup gratis. Dnes medzi 21. a 23. hodinou máte možnosť získať váš nákup úplne zadarmo. Je to veľmi jednoduché. Nakúpte, zastavte sa s vašim vložkom u nás na checkpointe a ostatní na nás. Nech sa páči, vážení zákazníci, len dnes máte špeciálnu ponuku využiť nákup hodnotu 0 eur, ktorý získate úplne gratis, ak ste nakúpili v rozpetí od 9. až do 11. hodiny. Ak váš nákup bude vyžrebovaný, máte ho úplne zadarmo. Nech sa páči, vážení zákazníci, ak ste nakúpili medzi 9 a 11 hodinou, môžete získať nákup úplne zadarmo. Naše hostesky si opíšu kúpené z vášho lístku a môžete mať nákup úplne gratis. To sa dostávajú kupóny? Áno. A za tie kupóny potom vlastne môžem uskutočniť ďalší nákup? Máme nám už len 2 bločky, takže zlosovanie prebehne o pár minút. Máme už aj 8 aj 9. A dokonca už aj 10. Naše hostesky si zapíšu údaje a prebehne zlosovanie. Poprosím vás. Váš nákup môžete získať úplne gratis. Ak ste nakúpili medzi 9 a 11 hodinou, môžete získať nákup úplne zadarmo. Takže máme 10 bločkov a môže prebehnúť losovanie. Losujeme a bude to číslo.